Rezbársky plenér v Babíne bol opäť veľkým pútačom pre remeselníkov, ale aj divákov. Tento rok bol výnimočný hlavne ženským zastúpením. Rezbársky plenér návraty k Sivaňúcom bol aj tento rok výsledkom rezbárskej tvorivosti. Plenér bol prvýkrát usporiadaný v Babíne v roku 2002. Prečo návraty k Sivaňovcom? Pretože v našej obci Babín sa zaoberal ľudovým rezbárstvom Štefan Sivaň starší, to znamená v minulom storočí, 20. storočí, v 60. 70. rokoch patril pomedzi popredných celosvetových uznávaných insitných rezbárov. Tohto roku je témou, ak môžem povedať, kalendárne ľudové zvyky, ako sú vynášanie moreny, prinášanie letečka, turíce, jánske zvyky, potom som povedal dožinky, lucie, predvianočné obdobie, povianočné obdobie a fašiangy. Rezbársky plenér sa snaží tvorivými dielňami reflektovať a konfrontovať tradičné postupy, techniky a motívy kamenárskej tvorby a drevorezby. Hlavným pilierom bola prezentácia tradičnej a súčasnej tvorby umelcov, ako aj vzájomná konfrontácia práce. Tento rok sa zapojili aj mladí ľudia. Tak výnimočný je samozrejme zachovaním svojej ľudovej tradície, to je zachovanie toho rezbárstva. No a tohto roku, tento ročník je výnimočný tým, že tu máme 3 dievčatá. Čiže aj ženské pohlavie je tu zastúpené. Počas niekoľkodňového programu sa tak vystriedalo 9 rezbárov z viacerých kútov Slovenska. Nechýbali ani zahraniční účastníci a turisti. Do roku 2003 dnes je názov medzinárodný, pretože od toho roku sa zúčastňujú aj poľskí rezbári. Mne sa to celkom ľúbi, už som na takýchto pleneroch bol a tu nás som prvýkrát, ja som od Nitry z Močenku a ľúbi sa mi to. Moje dojmy sú veľmi dobré. Som tu druhýkrát, druhý ročník. No a akože prvého som sa bál, že som nevedel, čo to bude, ale už druhý bol taký, že som sa tešil na túto partiu a zase nových ľudí spoznať. No je super, sú aj dievčatá mladé, že začínajú to, tak troška vidím, že to ide. Hej. K nás sú aj ďalšia chlapi, takže teší nás to, že sa ešte zaujímajú o to. Z Babína pre televíziu Oravia Monika Huráková.